Spôsobuje stres rakovinu? Pôsobí stres na už prítomnú rakovinu stimulačne a zhoršuje tým prognózu onkologických pacientov? A ovplyvňuje stres účinnosť protinádorovej liečby? Na tieto a ďalšie otázky, týkajúce sa vplyvu rôznych psychosociálnych faktorov na nádorový proces, sa zameriava výskum, ktorý prebieha na pomedzi onkológie a neurovied. V rámci tohto neurobiologického výskumu nádorových chorôb sa lekári a vedci snažia objasniť, akými mechanizmami a dráhami ovplyvňujú psychické faktory, procesy súvisiace so vznikom a progresiou nádorových chorôb. Intenzívne sa skúmajú aj možnosti využitia týchto poznatkov pri liečbe a prevencii onkologických chorôb. Neurobiologický výskum nádorových chorôb sa okrem faktorov, ako sú stres, úzkosť, depresia a ďalších, ktoré pôsobia negatívne, zameriava aj na pozitívne pôsobiace faktory, ako sú silná, nezlomná vôľa, nádej, viera, meditácia a ďalšie, ktoré u ľudí znižujú mieru stresu. Sú to totiž faktory, o ktorých sa predpokladá, že môžu v určitej miere priebeh nádorovej choroby spomaliť, prípadne zvýšiť účinnosť protinádorovej liečby. Najstarší dochovaný záznam, popisujúci vplyv psychických faktorov na vznik nádorov, je možné nájsť v Galenovom traktáte, v ktorom uviedol, že u melancholických žien pozoroval častejší výskyt nádorov prsníka ako u sangvinických žien. Podobne popisovali úlohu melancholie pri vzniku nádorov aj ďalší lekári v nasledujúcich storočiach. Neskôr v 17. až 19. storočí lekári začali poukazovať na vzťah medzi prítomnosťou závažných nepriaznivých životných situácií a výskytom nádorov u svojich pacientov. Vplyv psychických procesov spojených s nepriaznivými životnými udalosťami sa v tomto období považoval za významný faktor podieľajúci sa na vzniku nádorových chorôb. Aj na základe uvedených popisov vyvstala otázka, aké mechanizmy a dráhy sú zodpovedné za uvedené stimulačné pôsobenie stresu, depresie, úzkosti a iných psychických faktorov na nádorové choroby. Pre pochopenie vplyvu stresu na nádorové choroby je potrebné priblížiť si reakciu organizmu na záťažové, nepriaznivé alebo život ohrozujúce faktory, ktoré súhrne označujeme ako stresory. Stresory môžu byť fyzikálne, kde sa zařaďuje napríklad nadmerné teplo alebo chladné prostredie, hluk, vibrácie alebo poranenie. Medzi biologické stresory patria napríklad infekcia a rôzne chronické ochorenia. V súčasnosti sú ale najčastejšie psychosociálne faktory. Príkladom sú zlé vzťahy v rodine a pracovnom prostredí, strata blízkej osoby, nadmerné pracovné tempo, strach zo straty zamestnania a ďalšie. Stresory pritom vyvolávajú v organizme stresovú reakciu, ktorú môžeme rozdeliť na neuroendokrínu a behaviorálnu. Neuroendokrínna stresová reakcia je zabezpečená aktiváciou sympatikového nervového systému a hypotalamo-hypofýzo-adrenokortikálnej osy. Sympatikový nervový systém je tvorený sympatikovými nervami, ktoré uvoľňujú v inervovaných tkanivách noradrenalín a dreňou nadobličiek, z ktorej sa uvoľňujú do cirkulácie adrenalín a v menšej miere aj noradrenalín. Noradrenalín a adrenalín ovplyvňujú činnosť väčšiny buniek v organizme. Vykazujú celé spektrum účinkov, medzi ktoré patria stimulácia uvoľňovania zdrojov energie pre bunky, ako je napríklad glukóza, zo zásoby do cirkulácie. Vyvolávajú aj zvýšenie srdcovej frekvencie a krvného tlaku, zvyšujú frekvenciu dýchania, vyvolávajú vzťah alebo naopak uvoľnenie hladkých svalov. Okrem toho sympatikový systém spúšťa potenie a môže aktivovať alebo naopak znižovať aktivitu imunitných buniek. Hypotalamo-hypofýzo-adrenokortikálna os zasa aktivuje vyplavovanie kortizolu z kôry nadobličiek do cirkulácie. Kortizol vykazuje hlavne metabolické účinky, nakoľko zvyšuje dostupnosť energetických substrátov, hlavne glukózy, pre zvýšenie aktívne tkanivá. Okrem toho významnou mierou reguluje imunitné funkcie, pričom zvýšené hladiny glukokortikoidov aktivitu imunitných buniek prevažne znižujú. Neuroendokrínna stresová reakcia je automatická, bežne vôľou neovplyvniteľná stereotypná reakcia. Na rozdiel od toho, behaviorálna stresová reakcia predstavuje vedomú reakciu na pôsobenie stresorov, ktorá zahŕňa napríklad výber adekvátneho správania pri pôsobení stresora. Príkladom je reakcia útok alebo útek,
ktorú si jedinec zvolí po vyhodnotení informácií o pôsobiacom stresore. Behaviorálna reakcia na stresor ale môže podmieňovať aj aktiváciu takého správania, ktoré je spojené s nezdravým životným štýlom. Príkladom je nadmerný príjem nevyváženej stravy a užívanie návykových látok u jedincov, ktorí sú vystavení pôsobeniu chronického stresu. V nasledujúcej časti sa budem venovať vplyvu neuroendokrinnej stresovej reakcie, aktivovanej hlavne pôsobením psychosociálnych stresorov na vznik a progresiu nádorových chorôb. Psychosociálne faktory totiž predstavujú najčastejšie stresory vyskytujúce sa v súčasnej spoločnosti, pričom často pôsobia chronicky. Ešte predtým, ako sa zameriam na mechanizmy a dráhy vytvárajúce spojnicu medzi stresom a nádorovými chorobami, pristavil by som sa pri charakteristických črtách nádorových chorôb. Tieto črty nádorových buniek a ich mikroprostredia súvisia s procesmi, ktoré zodpovedajú za vznik a progresiu nádorovej choroby. Patria medzi ne schopnosť vyhnúť sa bunkovej smrti, pretrvávajúca signalizácia stimulujúca množenie nádorových buniek a naopak nereagovanie na signály inhibujúce ich rast, neobmedzená schopnosť množenia, tvorba nových ciev, invázia do okolitého tkaniva a tvorba metastáz, narušená regulácia bunkových procesov súvisiacich s tvorbou energie, vyhnutie sa deštrukcii imunitným systémom, nestabilita genómu a mutácie a chronický zápal. Z hľadiska stresu je významným fakt, že mediátory neuroendokrinnej stresovej reakcie, konkrétne noradrenalín, adrenalín a kortizol, môžu v určitej miere ovplyvňovať takmer všetky z uvedených črt nádorových chorôb. Úloha stresu pri vzniku nádorových chorôb stále predstavuje oblasť plnú kontroverzií. A to aj napriek tomu, že v úvode spomenuté pozorovania Galena, ale aj neskoršie popisy anglických lekárov viedli k podrobnejšiemu skúmaniu vplyvu stresu ako faktora, ktorý sa priamo podieľa na vzniku nádorových chorôb. Kontroverzie pramenia z toho, že existuje viacero štúdií, ktoré vzťah medzi stresom a vznikom nádorov nepreukázali. Pokúsim sa teda kriticky priblížiť poznatky z experimentov, skúmajúcich vzťah medzi stresom a vznikom nádorov. Viaceré z uvedených nálezov poukazujú na to, že tento vzťah je nepriamy, niektoré štúdie ale jednoznačne preukázali úlohu stresu pri vzniku nádorových chorôb. Ide ale zväčša o experimentálne štúdie využívajúce animálne modely nádorových chorôb a preto je ich výpovedná hodnota vzhľadom na ľudské nádorové choroby otázna. Na druhej strane, aj v súčasnosti lekári v rámci anamnézy nezriedka zisťujú prítomnosť významnej nepriaznivej životnej udalosti, ktorá sa odohrala krátko pred diagnostikovaním nádorovej choroby u daného pacienta. Ako ale uvediem neskôr, je možné, že v týchto prípadoch stresor iba zrýchlil rast už prítomného, dovtedy sa neprejavujúceho tzv. Dormantného nádoru. Jednou z kľúčových charakteristík nádorov predstavujú mutácie na úrovni DNA. Ide o tie mutácie, ktoré podmienujú premenu normálnych buniek na bunky nádorové a teda zodpovedajú za vznik nádorových chorôb. To, že stres podmienuje mutácie v molekulách DNA, dokladajú okrem animálnych aj viaceré klinické štúdie. Tak napríklad zvýšené hladiny ukazovateľa oxidačného poškodenia DNA boli preukázané u žien, ktoré horšie zvládali stresové situácie. U mužov zasa hladiny týchto ukazovateľov poškodenia DNA súviseli s dĺžkou pracovného času alebo nedávnym úmrtím blízkeho člena rodiny. V ďalšej štúdii, ktorej sa zúčastnili rodičia detí s cystickou fibrózou, ktorí sú vzhľadom na zdravotný stav svojich detí často v chronickom strese, sa zistilo, že ich bunky sú zvýšene náchylné na pôsobenie mutagénnych faktorov, ako sú peroxid vodíka alebo gamma žiarenie. Uvedené nálezy teda naznačujú, že stres môže priamo podmieňovať vznik mutácií v molekulách DNA a taktiež môže zvyšovať citlivosť buniek na pôsobenie rôznych mutagénov nachádzajúcich sa v životnom prostredí. Štúdie, využívajúce animálne modely nádorových chorôb, poukazujú priamo na význam stresu pri vzniku nádorov. Príkladom je štúdia, v ktorej sa použili myši, ktoré mali aktívny protoonkogén, to znamená faktor podieľajúci sa na transformácii normálnych buniek na nádorové,
iba v bunkách prostaty. U týchto myší vedci vyradili sympatikový nervový systém, ktorý predstavuje kľúčový efektorový prvok neuroendokrinnej stresovej reakcie. Vyradenie sympatikového systému uskutočnili pomocou neurotoxínu 6-hydroxydopamínu, pričom takto obmedzili uvoľňovanie noradrenalínu, a to aj v tkanive prostaty, v ktorom sa vyvíjal nádor. U myší, ktorým vyradili sympatikový systém v skorom veku života, pozorovali, že výskyt nádorov prostaty klesol o približne 50 až 80 % v závislosti od dávky podaného neurotoxínu a teda rozsahu sympatikovej denervácie prostaty. Ak sa ale zásah uskutočnil už u dospelých zvierat, vyradenie sympatikových nervov už vplyv na výskyt nádorov prostaty nemalo. Z uvedeného experimentu je teda zrejmé, že v uvedenom animálnom modeli nádorovej choroby zohráva sympatikový nervový systém, a teda mediátory neuroendokrinnej stresovej reakcie, významnú úlohu pri vzniku nádoru. Sympatikový nervový systém tiež zohráva významnú úlohu pri vzniku hepatocelulárneho karcinómu, vyvolanom u myší chemickou látkou dietylnitrozamínom. Zistilo sa totiž, že noradrenalín, uvoľňovaný zo sympatikových nervových zakončení, pôsobil v pečení na kupflerové bunky, ktoré následne produkovali zvýšené množstvo cytokínov, medzi inými aj transformujúceho rastového faktora beta a interleukínu 6, ktoré sa podieľali na vývine hepatocelulárneho karcinómu. Je ale potrebné uviesť, že aj napriek publikovaným nálezom zostáva úloha stresu pri vzniku nádorov u ľudí diskutabilná. Je tiež možné, že klinické prípadové štúdie, v ktorých sa zaznamenala prítomnosť nádoru u pacienta zanedlho po pôsobení výraznej stresovej situácie, napríklad u žien po úmrtí dieťaťa, v skutočnosti neodrážali stimulačný vplyv stresu na vznik nádoru, ale odrážali stimulačný vplyv stresu na už prítomné, dormantné, klinicky sa neprejavujúce nádorové tkanivo. Je totiž možné, že práve stres vytvoril v tkanive dormantného nádoru také zmeny, ktoré zvyšujú množenie nádorových buniek, čo vedie ku klinickým prejavom nádorovej choroby. Na rozdiel od stále otáznej úlohy stresu pri vzniku nádorov u ľudí je stimulačný vplyv stresu, teda neuroendokrinnej stresovej reakcie, na progresiu nádorovej choroby popísaný podrobnejšie a publikované údaje sú podstatne konzistentnejšie. Relatívne podrobne je zmapovaný vplyv neurotransmiterov a hormónov uvoľňovaných počas stresovej reakcie na viaceré charakteristiky nádorového procesu, ktoré súvisia s množením nádorových buniek a s tvorbou metastáz. Imunitný systém zohráva pri nádorovom raste podstatnú úlohu, pričom na jednej strane môžu imunitné bunky usmrcovať nádorové bunky a tým obmedzovať nádorový rast, ale na druhej strane môžu niektoré typy imunitných buniek rast nádoru aj podporovať. Vplyv stresu na protinádorovú imunitu sa skúma už niekoľko desaťročí. Zistilo sa napríklad, že noradrenalín, adrenalín a kortizol znižujú dostupnosť a aktivitu protinádorovo pôsobiacich NK buniek a cytotoxických T lymfocytov. Naviac, noradrenalín a kortizol podporujú vcestovanie nádor podporujúcich imunitných buniek, ako sú napríklad T-regulačné lymfocyty a myeloidné derivované supresorové bunky do tkaniva nádoru, čím podporujú nádorový rast. Sympatikové nervy okrem toho ovplyvňujú aj vyzrievanie myeloidných buniek kostnej dreni, ako aj ich uvoľňovanie do cirkulácie. Stres tak môže prostredníctvom neuroendokrino-imunitných mechanizmov ovplyvňovať pôsobenie imunitných buniek na nádorové tkanivo na rôznych úrovniach imunitného systému. Ako môžeme vidieť na grafe, krivka s plnými štvorčekmi, vystavenie potkanov stresoru, konkrétne nútenému plávaniu, znížilo usmrcovaciu aktivitu NK buniek o takmer 50%. Ak sa ale zvieratám odstránila dreň nad obličky, ktorá je zdrojom adrenalínu a noradrenalínu, krivka s plnými krúžkami, aktivita NK buniek bola aj u stresovaných zvierat viac menej rovnaká ako u kontrolných, nestresovaných zvierat, krivka s bielými štvorčekmi a krúžkami. Z toho vyplýva, že za potlačenie protinádorového pôsobenia NK buniek stresom zodpovedá práve sympatikový nervový systém. Ďalšou črtou nádorových chorôb je pretrvávajúce množenie sa nádorových buniek. Z tohto hľadiska sa ako významným javí fakt,
že noradrenalín a adrenalín priamo stimulujú množenie nádorových buniek, a to prostredníctvom väzby na adrenergické receptory, ktoré sa nachádzajú na povrchu viacerých typov nádorových buniek. Stimulačne pôsobí aj kortizol, ktorý stimuluje napríklad množenie nádorových buniek prostaty a prsníka. V našich experimentoch sme tiež preukázali, že pridanie noradrenalínu ku kultivovaným bunkám fibrosarkomu výrazne zvýšilo ich množenie, ako môžem vidieť z grafu vľavo. Okrem toho sme zistili, že vyradenie sympatikových nervov podaním neurotoxínu 6-hydroxydopamínu znížilo výskyt fibrosarkomu u potkanov, znázornené červeným stĺpcom, u ktorých sme tento nádor vyvolali podaním nádorových buniek. Vyradenie sympatikových nervov taktiež zlepšilo aj prežívanie týchto zvierat. Nakoľko vyradením sympatikových nervových zakončení sme znížili množstvo noradrenalínu v organizme, predpokladáme, že pozorovaný inhibičný účinok sympatikotómie na rast nádorov je aj v dôsledkom obmedzenia stimulačného pôsobenia noradrenalínu na nádorové bunky. Za normálnych okolností, ak sa bunka začne správať neadekvátne, napríklad v dôsledku mutácií v DNA, aktivuje sa v nej program vyvolávajúci bunkovú smrť. Takto sa organizmus bráni napríklad pred nekontrolovateľným delením buniek. Avšak nádorové bunky tento mechanizmus bunkovej smrti vedia obísť. Odolnosť k bunkovej smrti preto predstavuje ďalšiu z črt nádorových buniek. Bolo pritom preukázané, že noradrenalín a adrenalín blokujú apoptózu, to znamená zánik nádorových buniek, a tento účinok vyvolávajú väzbou na beta-adrenergické receptory, nachádzajúce sa v plazmatickej membráne nádorových buniek. V našich experimentoch sme preukázali, že vyradenie sympatikových nervových zakončení, ktoré malo za následok zníženie množstva noradrenalínu v tkanive, čierne stĺpce, zvýšilo v tkanive nádoru tvorbu proapoptotických proteínov, a teda bunky podliehali bunkovej smrti častejšie. Uvedené zistenia poukazujú na to, že stres prostredníctvom noradrenalínu bráni zániku nádorových buniek a tým podporuje ich prežívanie a množenie. Jedným z najpodstatnejších faktorov, ktorý umožňuje množenie nádorových buniek, je neoangiogenéza, to znamená tvorba nových ciev v tkanive nádoru. Práve dostatočné prekrvenie tkaniva nádoru zapričňuje, že dormantné, spiace nádorové tkanivo sa mení na klinicky detekovateľný nádor. V dormantnom nádore je totiž prítomná rovnováha medzi množením nádorových buniek a ich zánikom, a to aj v dôsledku hraničného zásobenia krvou, a teda živinami a kyslíkom. Ak sa ale v takomto tkanive začnú tvoriť ďalšie cievy, rovnováha sa naruší a začne prevládať množenie nádorových buniek nad ich zánikom. A práve v procesoch neoangiogenézy zohrávajú látky uvoľňované počas neuroendokrinnej stresovej reakcie významnú úlohu. Je to dané tým, že noradrenalín stimuluje v tkanive nádoru produkciu cievneho endotelového rastového faktora, interleukínu 6 a interleukínu 8, to znamená faktorov stimulujúcich novotvorbu ciev. Podobne stimulačne na tvorbu cievneho endotelového rastového faktora pôsobí aj neuropeptid Y, ktorý je tiež uvoľňovaný zo sympatikových nervových zakončení. Stres teda môže predstavať jeden z angiogénnych prepínačov, ktorý aktiváciou novotvorby ciev mení dormantné nádorové tkanivo na rýchlo rastúci nádor. Význam stresu pri neoangiogenéze dokladá celé spektrum animálnych a klinických štúdií. Tak napríklad bolo preukázané, že vystavenie zvierat chronickému stresu zvyšuje angiogenézu v myšom modeli ovariálneho karcinómu, v grafe označené ako placebo plus stres. Na význam noradrenalínu a adrenalínu v uvedenom procese poukazuje aj to, že podanie neselektívneho beta-blokátora propranololu, ktorý blokuje účinky noradrenalínu a adrenalínu na bunky, zabránilo uvedenému účinku stresu na angiogenézu, v grafe označené ako propranolol plus stres. Okrem neoangiogenézy stres ovplyvňuje aj lymfatické cievy. Bolo totiž preukázané, že v dôsledku vystavenia stresorom dochádza k remodelácii lymfatických ciev v centrálnych aj periférnych oblastiach nádoru. Táto remodelácia pritom podporuje nádorový rast a vznik metastáz. Ďalšou veľmi nepriaznivou črtou nádorových chorôb je invazívnosť nádorových buniek a tvorba metastáz. Zohráva stres významnú úlohu, nakoľko noradrenalín zvyšuje pohyblivosť nádorových buniek. Okrem toho noradrenalín a adrenalín stimuláciou beta-adrenergických receptorov znižujú deformabilitu nádorových buniek, ktoré sú potom viac invazívne.
Taktiež sa zistilo, že noradrenalín stimuluje v tkanive nádoru sekréciu enzymov, ktoré rozrušujú medzibunkovú hmotu, čím sa jednak vytvára priestor pre novovznikajúce nádorové bunky a jednak to nádorovým bunkám uľahčuje pohybovať sa z oblasti primárneho nádoru do ďalších oblastí organizmu. Stres takto stimuluje nádorový rast a tvorbu metastáz. Ako možno vidieť z grafu, stres v animálnom modeli nádorovej choroby zvýšil množstvo vzdialených metastáz, čo znázorňuje stĺpec v červenom rámiku. Podanie beta-blokátora propranolu, ktorý obmedzuje pôsobenie noradrenalínu a adrenalínu na adrenergické receptory, znížilo výskyt týchto metastáz na hodnoty dokonca mierne nižšie, ako sú hodnoty u kontrolných nestresovaných zvierat, čo znázorňuje stĺpec v modrom rámiku. Inou črtou nádorových chorôb, u ktorej by som sa pristavil, je energetika nádorových buniek. Nádorové bunky spotrebujú relatívne veľa energie. Prísun energetických substrátov im pritom môže zabezpečovať látky uvoľňované počas stresu, ako sú adrenalín, noradrenalín a kortizol. Tieto látky totiž zvyšujú hladiny glukózy v krvi, čím sa viac glukózy dostáva aj k nádorovým bunkám, ktoré ju využívajú na tvorbu energie. Spomenul by som ešte fakt, že nádorové tkanivo je inervované a že túto inerváciu v prevažnej miere zabezpečujú práve sympatikové nervy. Inervácia nádorového tkaniva sa v súčasnosti začína akceptovať ako nová črta nádorových chorôb. Na základe dostupných údajov sa predpokladá, že ak je jedinec vystavený pôsobeniu stresorov, zo sympatikových nervových zakončení sa v tkanive nádoru môže uvoľňovať noradrenalín, ktorý stimuluje množenie nádorových buniek. Nádorové bunky pritom tvoria nervový rastový faktor, ktorý zasa stimuluje ďalšie vrastanie sympatikových nervov do tkaniva nádoru, čím sa ešte viac zvyšuje koncentrácia noradrenalínu v nádore a tým aj množenie nádorových buniek. Vzniká tak pozitívna spätná väzba, respektíve circulus viciosus. Nádorové tkanivo teda môže manipulovať s nervovým systémom tak, aby tento podporoval jeho ďalší rast a proces metastázovania. Zistenia, ktoré som uviedol, teda poukazujú na to, že stres môže podporovať rast nádorov, ako aj tvorbu metastáz. Zdá sa tiež, že stres sa môže spolupodieľať na vzniku nádorovej choroby, aj keď údaje týkajúce sa tohto účinku nie sú úplne konzistentné. Na základe dostupných údajov tak vyvstáva otázka, ako je možné tieto poznatky využiť v prevencii a hlavne v liečbe nádorových chorôb. Experimentálne aj klinické štúdie preukázali, že zníženie intenzity stresovej reakcie, napríklad psychoterapeutickými postupmi, relaxačnými a meditačnými technikami, alebo obmedzenie signalizácie sprevádzajúcej stresovú reakciu podaním beta-blokátorov, môže výrazne znížiť stimulačný vplyv stresu na nádor. Okrem toho sa javí u onkologických pacientov ako opodstatnené vyhýbať sa pôsobeniu chladu, ako aj používaniu elektronických cigariet, pretože obidva tieto faktory aktivujú sympatikový nervový systém. Prospešným sa javí aj pravidelná fyzická aktivita. Teraz by som sa podrobnejšie venoval niektorým z uvedených potenciálnych preventívnych a terapeutických postupov. V posledných 10 ročiach bolo uskutočnených veľké množstvo klinických štúdií, ktoré skúmali, ako ovplyvní psychoterapia progresiu nádorových chorôb. Psychoterapeutické postupy v onkológii sú zamerané na obmedzenie rozsahu stresu, depresie a úzkosti, to znamená tých faktorov, ktoré sú u pacientov s nádorovými chorobami často prítomné. Ide pritom o faktory, pre ktoré je charakteristické, že aktivujú neuroendokrinnú stresovú reakciu. Viaceré klinické štúdie preukázali, že psychoterapia nielen zlepšuje kvalitu života onkologických pacientov, ale môže zlepšiť aj ich prežívanie, čo je možné vidieť aj na grafe. Ako môžeme vidieť, ženy s metastazujúcim nádorom prsníka, ktoré sa zúčastnili psychoterapie, znázornené modrou prerušenou čiarou, prežívali výrazne lepšie ako ženy, ktoré boli liečené iba štandardnou onkologickou liečbou, znázornené žltou neprerušenou čiarou. Je ale potrebné spomenúť, že nie všetky klinické štúdie preukázali pozitívny vplyv psychoterapie na prežívanie pacientov s nádorovými chorobami. Zdá sa, že existuje celé spektrum faktorov, ktoré podmienuje, či psychoterapia u daného onkologického pacienta ovplyvní nádorovú progresiu, návrat choroby a teda aj dĺžku jeho života. Psychoterapia je napríklad veľmi účinná u pacientov, ktorí sú sociálne izolovaní a u ktorých je potom aj miera depresie, úzkosti a celkovo stresu vyššia.
Na základe výsledkov klinických štúdií teda možno konštatovať, že psychoterapia by mala patriť medzi bežné aplikované liečebné postupy v onkológii. Vplyv neuroendokrinnej stresovej reakcie, konkrétne sympatikového nervového systému, na nádory je možné obmedziť aj podávaním beta-blokátorov, ktoré bránia účinkom noradrenalínu a adrenalínu na bunky organizmu a tým aj na nádorové tkanivo. Štúdie využívajúce animálne modely nádorových chorôb konzistentne poukazujú, že podávanie beta-blokátorov významne obmedzuje vznik a progresiu nádorov, ako aj vývin metastáz. Podobné výsledky preukázali aj viaceré klinické štúdie. Takmer všetkých doteraz publikovaných klinických štúdiách sa skúmalo, ako beta-blokátory, ktoré onkologickí pacienti užívali na liečbu kardiovaskulárnych a iných nenádorových chorôb, ovplyvňujú prežívanie týchto pacientov. Išlo často o pacientov, ktorí beta-blokátory začali užívať už pred diagnostikovaním nádorovej choroby, a to na liečbu hypertenzie alebo inej nenádorovej choroby, pričom pokračovali v ich užívaní aj po diagnostikovaní nádorovej choroby. Tieto retrospektívne štúdie preukázali, že beta-blokátory, a hlavne propranolol, môžu predĺžovať prežívanie onkologických pacientov. Existujú ale aj štúdie, ktoré žiadny účinok na prežívanie onkologických pacientov nepreukázali, a dokonca aj štúdie, v ktorých sa zistilo skrátené prežívanie pacientov s nádormi, ktorí ich užívali. Tieto nejednoznačné nálezy sú dôsledkom toho, že existuje veľké množstvo faktorov, ktoré ovplyvňujú účinok beta-blokátorov na nádor. Asi najvýznamnejším je typ beta-blokátora, pričom sa zdá, že inhibičný vplyv na progresiu nádorov vykazujú beta-blokátory blokujúce beta-2 podtyp adrenergických receptorov, medzi ktoré patrí už viackrát spomínaný neselektívny beta-blokátor propranolol. Ako môžeme vidieť na grafe vľavo, užívanie selektívneho beta-blokátora atenololu pôsobiaceho prevažne na beta-1 podtyp adrenergických receptorov neovplyvnilo prežívanie žien s nádormi prsníka. Avšak, ako vidíme na grafe vpravo, užívanie propranololu ich prežívanie podstatne zlepšilo. Medzi ďalšie faktory ovplyvňujúce účinok beta-blokátora patria napríklad dávka, dĺžka podávania beta-blokátora, ako aj typ nádoru. Relatívne nedávno boli publikované výsledky prvej prospektívnej štúdie, v ktorej sa podával beta-blokátor propranolol v onkologickej indikácii, konkrétne s cieľom obmedziť rekurenciu melanómu. Ako možno z grafu vidieť, propranolol výrazne zlepšil prežívanie pacientov bez návratu nádorovej choroby, čo je znázornené oranžovou prerušovanou čiarou. Ide o povzbudivé výsledky, ktoré poukazujú na opodstatnenosť použitia beta-blokátorov v liečbe nádorových chorôb. Pravda, že bude ale potrebné preskúmať terapeutický potenciál beta-blokátorov aj pri iných typoch nádorov a určiť faktory, ktoré určujú ich účinnosť. V súčasnosti už prebieha niekoľko desiatok klinických štúdií, v rámci ktorých sa skúma vplyv propranololu u pacientov s rôznymi typmi nádorových chorôb. Využitie beta-blokátorov sa javí ako opodstatnené aj v perioperačnom období, to znamená niekoľko dní pred, počas a po chirurgickom zákroku, počas ktorého sa odstraňuje primárny nádor. Stres, sprevádzajúci chirurgické odstránenie tkaniva nádoru, totiž vedie k výraznej aktivácii neuroendokrinnej stresovej reakcie. Uvoľnené stresové mediátory, noradrenalín, adrenalín a kortizol, pritom potenciujú vznik mikrometastáz, ktoré vznikajú v dôsledku uvoľnenia nádorových buniek počas chirurgického odstránenia primárneho nádoru. Na opodstatnenosť podávania beta-blokátorov v perioperačnom období poukazujú viaceré animálne, ale aj prvé klinické štúdie, ktoré preukázali nižší výskyt metastáz po extirpácii nádorov v animálnych modeloch nádorových chorôb, ako aj nižšie hladiny markerov šírenia sa nádorových buniek u onkologických pacientov, ktorým sa podával propranolol spoločne s protizápalovo pôsobiacimi látkami. Zdá sa, že s podávaním beta-blokátorov je potrebné začať niekoľko dní pred chirurgickým zákrokom a pokračovať aj niekoľko dní po odstránení nádorového tkaniva. Na obrázku je znázornený návrh schémy dávkovania beta-blokátora propranololu pred, počas a po extirpácii tkaniva nádoru. Okrem podávania beta-blokátorov a psychoterapie sa v súčasnosti skúma, a to prevažne v animálnych experimentoch, aj terapeutický potenciál ďalších postupov zameraných na obmedzenie negatívneho pôsobenia neuroendokrinnej stresovej reakcie. Tak napríklad sa skúma vplyv inhibície tvorby nervových rastových faktorov v tkanive nádoru, čím by sa obmedzil rozsah inervácie nádoru sympatikovými a ďalšími nervami.
Otázny je aj potenciál využitia elektroceutík, to znamená prístrojov, ktoré stimuláciou periférnych nervov ovplyvňujú uvoľňovanie neurotransmiterov v tkanivách. No a na psychologickej úrovni je možné uvažovať o využití biofeedbacku ako postupu ovplyvňujúcom pomer aktivít parasympatika a sympatika v prospech parasympatikového nervového systému. Až ďalší výskum ale umožní posúdiť účinnosť a bezpečnosť týchto postupov, a teda aj reálnosť ich klinického využitia v rámci liečby onkologických pacientov. Na záver teda možno konštatovať, že stres predstavuje faktor, ktorý významnou mierou podporuje nádorový rast a tvorbu metastáz. Stres tiež môže obmedzovať účinnosť štandardnej onkologickej liečby. Predpokladá sa tiež, že stres zvyšuje aj výskyt nádorových chorôb, aj keď čo sa týka stimulačného vplyvu stresu na vznik nádorov, údaje nie sú až také konzistentné, ako je tomu pri stimulačnom pôsobení stresu na nádorový rast. Na základe poznatkov o vplyve stresu na nádorové choroby sa v súčasnosti intenzívne skúma, ako obmedziť jeho nepriaznivý vplyv na priebeh nádorovej choroby u onkologických pacientov. Zdá sa, že pravidelná psychoterapia a doma realizované postupy znižujúce intenzitu stresu môžu predstavovať efektívnu doplnkovú liečbu nádorových chorôb, s ktorou je vhodné začať i hneď po diagnostikovaní nádorovej choroby. Až ďalšie klinické štúdie umožnia posúdiť, či bude tiež vhodné začať po diagnostikovaní nádorovej choroby liečbu beta-blokátormi, ktoré obmedzia negatívny vplyv výrazne aktivovanej neuroendokrinnej stresovej reakcie. S doplnkovými postupmi znižujúcimi mieru stresu by sa malo pokračovať počas celého obdobia konvenčnej onkologickej liečby, a to tak, že pred chirurgickými zákrokmi, radioterapiou a ďalšími procedúrami spojenými s výrazným stresom by sa intenzita týchto postupov, napríklad relaxačných a meditačných metód, mala zvýšiť. Aby sa maximálne redukoval negatívny vplyv stresu na nádorovú chorobu, bolo by preto vhodné, aby sa onkologickí pacienti v domácom prostredí pravidelne, najlepšie dennodenne venovali technikám redukujúcim mieru stresu, napríklad autogénnemu tréningu. Kombinácia uvedených postupov redukujúcich stres by mohla nielen zlepšiť kvalitu života onkologických pacientov, ale aj predĺžiť ich prežívanie. Pravda, že je zrejmé, že súčasné poznanie mechanizmov a dráh, ktoré zodpovedajú za stimulačný vplyv stresu na nádor, je neúplné a že bude potrebné zodpovedať viacero otázok. Zatiaľ čo pôsobenie mediátorov sympatikového systému, noradrenalínu a adrenalínu na nádorový rast je relatívne podrobne popísané, poznatky o vplyve glukokortikoidov na nádorové bunky sú iba fragmentárne. Tiež bude potrebné určiť, či je možné beta-blokátory podávať onkologickým pacientom paušálne alebo iba pri niektorých typoch nádorov. Podobne vyvstávajú aj ďalšie otázky, ktorých zodpovedanie si bude vyžadovať ďalší výskum, a to ako v rámci štúdií využívajúcich animálne modely nádorových chorôb, tak aj v rámci klinických štúdií. Náš výskumný tím sa venuje výskumu úlohy nervového systému a stresu pri vzniku a progresii nádorových chorôb už od roku 2005. Nami dosiahnuté výsledky, ako aj teoretické úvahy, sú dostupné v databáze PubMed, tu uvádzam iba niektoré z vybraných prác. Ako posledná je uvedená monografia Neurobiológia somatických chorôb, ktorá sa zaoberá úlohou nervového systému pri rôznych somatických chorobách, zahŕňajúcich aj nádorové choroby. Táto monografia je voľne dostupná online, stačí si načítať zobrazený QR kód. Ďalšie informácie o neuronádorových interakciách, vplyve stresu na nádorové choroby a o možnostiach, ako tento nepriaznivý vplyv obmedziť, môžete nájsť na webovej stránke www.stresarakovina.sk.